utorok 27. augusta sa uskutočnilo zasadnutie poslancov Mestského zastupiteľstva Skalica. Na augustovom zasadnutí Mestského zastupiteľstva sme mali program 33-bodový. Predovšetkým sme tam mali predaje majetku, ktoré sme mali na základe žiadosti od občanov, respektíve vysporiadanie pozemkov pod stavbami. Zároveň tam bol predaj pozemku na základe žiadosti formou verejnej obchodnej súťaže, ktorý bol schválený poslaneckým návrhom. Musím povedať, že sme mali úpravu rozpočtu a schválenie úveru mesta Skalica 300 000 eur, ktorý bol určený na kapitálové investície. Úver, ktorý poslanci schválili, môžem označiť ako prekleňovací úver. Úprava rozpočtu bola konzultovaná so všetkými vedúcimi pracovníkmi Mestského úradu, s riaditeľmi a ekonomami rozpočtových organizácií. Sme v situácii, keď sme tento rok hľadali rezervy, nakoľko máme v rozpočte záväzky z minulých rokov, ktoré musíme splatiť. Dôvod, prečo sme sa rozhodli čerpať úver, je ten, že momentálne sú úverové podmienky veľmi výhodné a nemusí sa nám tento rok podariť predať neupotribiteľný majetok, teda pozemky. S potešením konštatujem, že všetci poslanci schválili dohodu medzi mestom Skalica a Hodonín o partnerstve, ktorá bude podpísaná na slávnostnom zastupiteľstve v Hodoníne 14. septembra a súčasne v Skalici na slávnostnom udeľovaní cien 20. septembra v jezuitskom kostole. Na záver rokovania poslanci zobrali na vedomie informatívne správy o činnosti organizácií za uplynulý rok. Celý priebeh augustového zasadnutia mestského zastupiteľstva nájdete na webovom kanáli YouTube. Najbližšie budú poslanci rokovať v októbri.